Čaute, vítajte pri novom videu. Čaute. Ak ste nás sledovali, tak ste videli, že sme boli v Bolívii. Teraz Bolíviu opúšťame. Sme na nadmorskej výške 4500 nad morom a ideme do krajiny Chile. Toto je proste hranica Bolívia, Chile. A my sme nemali absolútne žiaden odvoz odtiaľto, ale tu sú nejaké autobusy, auta, tu sa dá všetko vybaviť. A za $10 na osobu nás zoberú do najbližšieho mesta, ktoré sa volá San Pedro de Atacama. A je to odtiaľto asi 50 km. Tu sa ešte odfotíme. Tu máš čarovník, to je z Chile, na druhej strane až Bolíviu, to je presne Aha, áno. Takže tu máme Chile a tu je Bolívia a my ideme do Chile. Ak by ste tu náhodou boli, hľadajte našu nálepku Republika de Chile. Kde ju dám? Dáme ju sem. Poďme spoznať novú krajinu. Vítajte teda v meste alebo dedine San Pedro de Atacama. Má to iba 5000 obyvateľov, strašne veľa turistov je tu. No a išli sme z nadmorskej výšky 4500 do 2500 a to znamená, že zimnú čapicu nebudem teraz potrebovať. Ideme sa teraz najesť a do nášho hotela. No pozrite na to, to je dedina uprostred púšte. Aj cesty takéto prašné, naokolo nám vzadu sopky, odtiaľ sme prišli, tam je Bolívia. My si vybavili SIM kartu, Lenka, koľko sme platili? Platili sme podľa mňa menej ako 6 eur, už neviem presný prepočet. A máme spoločnosť VOM. A internet aký máme? Koľko giga? Máme 50 giga a na 30 dní, takže dobrá cena. Mega lacné, mega. Asi najlacnejší internet na našej ceste. A teraz ideme do miestnej reštaurácie sa najesť. A pani, čo nám vybavovala SIM kartu, sme sa pýtali, kde sa máme ísť najesť, kam chodia lokálni. Nás poslala sem. Troška nebezpečné. Psíkovia. Sem? Máme viacej reštaurácií, toto sa volá El Pícaro, ďalej je Caritos, tak môžeme sa pozrieť, čo chceme. Poďme si dať niečo. Poslala sem Caritos, nie? No. Tak poďme sem. Tak náš prvý obed. V Chile tu majú pesos. Za 1 euro dostanete 1100. No a toto stálo 5000 bez drinku. Takže je to oproti Bolívii 2 až 3 krát drahšie. Aj porcia 2-krát menšia. Ale sme jedno z najturistickejších miest v Chile, takže čo môžeme očakávať? Presne tak. Žedunčo. Tak teraz sa najeme a ideme si pozrieť naše ubytovanie. Ideme smerom k nášmu ubytovaniu. A pozrite na tie stavby, ako keby všetko z blata. Aj tento múr, a to sme v podstate v centre mesta. No mesta, dediny. Veľmi zaujímavé centrum. Tu ponúkajú rôzne zájazdy, psík tu spí. Pekné okna. Máme reštaurácie, bary. Veľmi zaujímavé. Ale musím povedať, že je to pekné v týchto tradičných budovách. Tu ďalšia reštaurácia. A jaká sranda, opäť sme v novej krajine a keď sa pozeráme na tie typy ľudí, tak proste Čileánci vyzerajú úplne ako nejakí Európania, turisti, proste úplne odlišné tváre od ľudí, čo sme videli v Peru a v Bolívii. Máme kľúče nášho ubytovania. Musím povedať, že je to tu drahšie. Ubytovanie, čo sa týka ako aj Kolumbii, Bolívii a Peru. Tu sme nedokázali nič nájsť po 25 eur na noc.
Čičo. My sme sa už teda ubytovali. My sme čakali, kedy pani ešte doupratuje izbu, no ale aj sme sa tu už rozložili, tak troška je tu bordel. Tak to teda vyzerá naša izba. Veľmi jednoduché. Nám to úplne stačí na prespatie. Záchod máme vedľa spoločný s ďalšou izbou, ale tá izba je prázdna, takže sme tu sami. Tak to vyzerá výhľad z okna. Všetko suché. No a teraz akurát plánujeme, ako strávim najbližšie dni. Tu máme rozložený počítač, no a tak keď niečo naplánujeme, dozviete sa to ďalej v tomto videu. Tak pokračovanie za chvíľku. Čaute, máme tu druhý deň v Čile. Včera sme už nič nenatáčali, pretože vybavovali sme a nakoniec sme aj vybavili. My si ideme požičať auto na 2 celé dni, takže pobeháme toto celé okolie. Stále sme v meste San Pedro de Atacama, ktoré sa nachádza uprostred Atakamskej púšti. Na toto miesto je najsuchšie miesto na svete. Veď sa môžete pozrieť. Niektoré miesta v tejto púšti nemali dážď 10 ročia. Z toho dôvodu, že tie sopky, ktoré sa nachádzajú len kúsok odtiaľto, Andy, všetky dažde zachytávajú. Tak teraz ideme pre auto a keď si vyzdvihneme auto, povieme vám viac informácií, koľko to stálo a tak. Pozrite, jak je tu sucho. Tak my už máme teda auto, máme Suzuki Swift. Sme išli tou najlacnejšou možnosťou. Na deň s poistením to stojí 45 €. Lenka, kam teraz ideme a ako to funguje, kam ideme? Celkom sa ponáhľame. Ideme do jednej lagúny, ktorá je veľmi známa. Je to asi najväčšia turistická atrakcia v okolí tohto mesta. Museli sme si kúpiť lístok dopredu na určitú hodinu, takže máme tam asi iba pol hodinu, lebo je to natrieskané. Lístok stál 15 € na osobu, tak sa poďme pozrieť, ako to tam vyzerá. Že tam je veľmi slaná voda, že slanšia ako v mŕtvom mori, tak sa budeme úplne proste plaviť jak nejaká bojka. Veď uvidíme, poďme tam. A pozrite na tie výhľady okolo nás, tam vzadu je Bolívia, všade vidíme sopky. A myslel som si, že v Čile majú lepšie cesty. Katastrofa zatiaľ. Takto vyzerá naša cesta smerom k lagúne. My ideme uprostred púšte, takže to vyzerá tak, že tá lagúna bude uprostred ničoho. No, za chvíľku sme tam, už tam vidíme nejaké autá. No a museli sme si kúpiť lístok na určitú hodinu. Je 11:45, my sme si to kúpili na 11, takže môžeme tam byť iba do 12, lebo potom asi zatvárajú. No tieto vstupy tu v Čile, to si musia vždy popredu zarezervovať, to som ešte nezažil. Veď uvidíte ďalej v tomto videu, jak tu bude všetko pokračovať. Pozri, už sa blížime na parkovisko. 600 metrov a sme tam. Volá sa to Laguna Cejar. Tak ako Lenka spomínala, všetko je na určitú hodinu. My sme si mysleli, že môžeme byť od 11. do 12. ale teraz nám pani povedala, že nás pustí 11:40 a môžeme tam byť do 1. Takže čakáme vlastne, kedy títo všetci odídu a potom tí, čo majú rezervačku na tú 11. 12. ich pustia dovnútra. Zaujímavý systém, to som ešte nezažil toto. Snad to bude stať za to. Takáto je situácia na parkovisku, ale teraz tá skupina pred nami odchádza. Vidíme tu nejaké lagúny už v okolí a idú na nejaké informácie. To je veľmi zaujímavé. A v kabínkach sme sa prezliekli do plavok, no a povedali nám, že tá voda má maximálne 15 stupňov.
Ja som myslel, že to bude nejaký horúci prameň, lebo tu sú všade sopky naokolo, ako je vidieť. A my platíme za to, aby sme sa hodili do studenej vody. No a ešte aj povolené tam byť maximálne 20 minút, ja si myslím, že mi bude stačiť tak minúta. Teraz ideme touto cestičkou, tu je prvá lagúna, tam je zakázané sa kúpať, že môžeme sa len pofotiť. No a potom ďalej vedie cesta do tej ďalšej lagúny, kde sa môžeme kúpať. No ale pozrite na to okolie celé, tá sopka vzadu. Tam máme ďalšiu sopku, ďalšiu. Vzadu vidíme sopky. Takže tu máme tú prvú lagúnu. Ako je vidieť, uprostred ničoho. Zaujímavé. Tá hĺbka môže byť viac jak 10 metrov. Má to byť že extrémne slané, takže keď sa tam hodíme, by sme mali vyplaviť sa jak bojky. Studená? Ja som čakala, že to bude horšie, pripomína mi to teplotu lagún v Laose. Aha. Je okoštenci slaná. Je slaná. Dobre, ideme sa do plavok. Ježišmaria, to je studené. Svieža je, že? Celkom dosť. Keby aspoň 30 stupňov vonku by to bolo lepšie. No šupni sa tam. No ukáž nám, či je naozaj taká slaná, jak mŕtve more. Aha. Nadnáša ťa to úplne? No. A skús sa postaviť. Ešte to bude nadnášať? Úplne ma to vyplave hore. Už je dobre vo vode, že? Áno, keď veľmi neplávam, keď som bola na jednom mieste ako bojka, tak je to dobre, tak je tá voda už príjemná. Ale, No. poď ty do vody. Ty, ja neznášam studené vody. To je pre mňa jak mučenie. Tak to je, ale krásne prostredie. Parádne a tie výhľady dozadu. Brutálne kúpanie. Tak, sadni si. No. Čo hovoríš? Mega studená. Karibik? Sorry? Sí, mucho frío. Sí. Jak sa Pero cuando va dentro, está bien. Jak ťa nadnáša? Pozri sa, čistý Karibik. Ja som v mŕtvom mori ešte nebol, ale údajne táto lagúna je ešte, že v nej je ešte viac soli, tak sa pozrite, ja nič nerobím a jak sa nadnášam. Aha. Úplne jak bojka. A už je dobre vo vode. Presne, že? Keď už si tam 2 minúty, už je to fajn. Už áno. Dali sme to. Ako som povedal, ja neznášam studené vody, ale toto bol zážitok, že nás to tak nadnášalo. Pre mňa novinka v živote. Takže ak tu budete, vyskúšajte. Stojí to za tých 15 €. Teraz sa nejak zohľať. Poďme na slnko. Lenka išla znova do vody. Keď vidíte kameru, ona je celá od soli. Veď uvidíte, keď Lenka vyjde, má všade na sebe sol. Mne sa to zapáčilo, mňa to tu baví. A keď vidíte... Výhľady, to je brutálne, No. takéto kúpanie. No. A nie je to tak veľa ľudí, pozrite, čo tu môže byť, 10 ľudí dokopy. A z toho je len Lenka vo vode, tu dvaja po kolena, pre všetkých je studená. Lenka, skús sa postaviť jak úplne na panáka. Nadnáša, že? Úplne ma nadnáša, nemôžem ani plávať poriadne, lebo stále mi tie nohy nadnáša. Tu sa si utopiť nedá. Asi nie. Pozri sa, však teraz ako keby stojím. Tak toto zažijete iba v Chile. Pozrite na to, koľko sol je na mne. Všetko sol. Na ruke. Dobre, že to vybudovali z prchy, takže
Môžeme sa ísť zosprchovať z tejto soli, lebo toto je extrém. Takže v podstate máte také dve miesta na kúpanie, kde sme boli my. A tuto je tak, že plitko, idete hlbšie a hlbšie. A kde sme boli my, tam máte taký veľký skok. Takáto je situácia teraz s ľuďmi, možno 50 ľudí max. Ale že už ich postupne idú vyháňať, pretože o chvíľku prídu tí, čo majú rezervované hodinu po nás. Ideme sa tu ešte troška prejsť, pozrieme to celé. Ja som si takto nejak predstavoval Chile. A ja úplne presne takéto farby. Taká modrá, biela, chladná hnedá. No, hory proste, sopky vzadu, Atacama. Myslím, že splnila očakávania. A to je to len prvý deň. Zatiaľ no, ešte nás čaká veľa aktivít na Atacame. Lagúna číslo 3, tam je zakázané sa kúpať, takže vy sa môžete v podstate iba tejto kúpať. Myslím, že to bohato stačí. Všetko mám biele od tej soli. Všetko. Keď sa tak pozerám pred nás, pozrite, koľko sopek je tu, táto je krásna. Tu máme ďalšiu, tu sú ďalšie sopky, tu je, vzadu sú, ešte úplne vzadu vidíme úplne pásmo sopiek. To bola teda naša prvá veľmi zaujímavá zastávka tu v Chile. No a teraz sa vrátime späť do mesta, my meníme ubytovanie a pôjdeme na obed. Včera sme na večeru našli takú reštauráciu, že to vám musíme normálne ukázať. Keď tu budete, musíte tam ísť. Takže my sme v reštaurácii, ktorá sa ako volá? Los Carritos. No, ja mám predjedlo, tradičné jedlo pre Chile. Je to ceviche, je to vlastne surová ryba v citrónovej šťave. Máme tam cibulu, nejaký šalát, no a Lenka, ty si dala hlavné jedlo? Ja som si dala hlavné jedlo, čo je hovädzie na šampiónovej omáčke a k tomu som si vybrala šalát a zemiaky s majonézou. Pozrite. Cena 5000, čo je asi 4,5 €. Áno. A ja mám aj predjedlo s hlavným jedlom, 7000, nejakých 6 €. Ja som mal ceviche iba raz v živote, takže som v tom úplný amatér. Dám si tam citrón. Je to veľmi tradičné pre Chile, tak idem na to. Druhé ceviche v živote. Fantastické. Mňam. Na to, že to je surová ryba. Výborné. Lenka, okoštuj. Výborné. Ceviche si musíte v Chile dať. No a tvoje hlavné jedlo? Môže byť. Veľmi mi to chutí. Zatiaľ nám v celej Južnej Amerike strašne chutí. Strašne. Obed sme úplne zmastili. Bolo to fantastické, dám tomu 10 z 10. No a teraz sa ideme teda ubytovať a pokračujeme ďalej v našej ceste po Atacame. Tu máme naše auto. Taká sranda. V celom meste je prikázaná rýchlosť 20. Asi kvôli cestám a prachu a tak. Naše teda druhé ubytovanie tu v Chile. Platíme takú istú sumu ako v tom prvom. No a toto tu dostanete za nejakých 30 € na noc. Je to z tých lacnejších. Takže opäť sme ako keby uprostred púšte. Tu môžeme naše auto zaparkovať. Veľmi jednoduché. Kúpeľka. Internetu máme, nám to stačí, tak nasadáme teraz do auta a ideme si pozrieť no veľmi pekné miesto. Len to je odtiaľto v nadmorskej výške vyše 4000 metrov, takže bude tam chladnejšie ako tu v meste San Pedro.
prešlapali asi 1500 výškových metrov, sme momentálne v 4000. Už je to i chladnejšie. No a pozrite na tento výhľad. Táto sopka má nadmorskú výšku 5900 metrov. Tu máme ďalší vulkán. V pozadí ďalšie. A neviem, či to na kamere vidieť, ale tu aj vidíme Dúhovú horu. Troška priblížim. Presne tu. No ale my ešte budeme pokračovať ďalších asi 600 výškových metrov, takže pôjdeme do nejak 4, 5, 4, 6 km. To je krása. Naše auto. Nastal čas vyletieť s dronom, konečne. Stále hore, už aj cítime väčší tlak v ušiach. No a toto miesto Atacama je aj najlepšie miesto na pozorovanie nočnej oblohy. Vy voľným okom dokážete vidieť Mliečnu dráhu, pretože sme celkom v vysokej nadmorskej výške a je tu úplne že nulový svetelný smog. Takže toto je pre astrofotografie krásne. No a teraz je aj mesiac pod horizontom, takže my si v tomto okolí niekde počkáme do úplnej tmy a pozrieme si taktiež túto krásnu nočnú oblohu. Možno urobíme nejaké pekné fotky. Takže momentálna nadmorská výška 4500 metrov. No a keď budeme pokračovať 110 km rovno, dostaneme sa do Argentíny. A ak ste nevideli naše predchádzajúce video, tak by sme prišli odtiaľto. Z Bolívie. Tu je hranica Chile, Bolívia, táto budka. Tu je značka doľava Bolívia. Takže tu sa pozeráme na Bolíviu. Ak si nevideli tie naše videá z Bolívie, určite si ich pozrite. Neuveriteľná krajina. Nadmorská výška 4800 metrov. Stále hore. Tu už máme aj tyčky, keď je veľa snehu, aby ľudia vedeli, kde je cesta. Naľavo Bolívia, úplne hornatá. Prechádzame okolo ďalšej sopky. Táto je uprostred púšte, tu široko, ďaleko, ničoho iného, pozrite. Púštna krajina. Táto scenéria je neskutočná. Človek by najradšej stále zastavoval, ale už je 4:30 večer. Ten čas strašne rýchlo letí. Tie výhľady. Veľmi sa nám to páči. Zatiaľ každá krajina v Južnej Amerike je úplne odlišná. My sme si mysleli, že to bude rovnaké kultúra a tak, ale úplne všetko iné. Páči sa ti zatiaľ Chile? Veľmi sa mi páči, je presne také, ako som očakávala. Odtiene hnedej, bielej, modrej. Krásne. My už sa pomaly blížime do našej destinácie, ktorá sa volá Salar de Aguas Calientes. Pozrite, akú scenériu tu máme. To vyzerá jak namalované. Aj naľavo od nás. To prostredie sa proste každých 5 km úplne mení.
tu je chladno. Takže išli sme sem na túto výhliadku. Sme asi 115 km od mesta San Pedro. No a pozrite. Prírodná rezervácia. Toto býva cez leto plné plameniakov, ale vidíme tu obrovské solné planiny vo vnútri lagúny a krásne hory. Páčik. No my tu teraz počkáme na západ slnka a potom počkáme na nočnú oblohu, ktorá bude určite neuveriteľná. Tak sa pozrite. Ani nevieme, ako vyzerá oblak. Tak, máme tu totálnu tmu, ako môžete vidieť. A my vidíme Mliečnú dráhu voľným okom. Videli sme ju krásne v Namíbii, aj v Norsku, ale toto je, že... Toto sme ešte nevideli. Posnažím sa to odfotiť na tejto malej kamierke, snáď tá fotka vyjde, ale... To je brutálne. Pozrite na to, kam vchádzame. To je nádhera. Začalo nám už aj snežiť. Fantázia.